Máme zapnutú bombu, ktorá sa nachádza po ľavej strane zvonka. Vidíme, máme panel v kuchynke, tunak vlastne nad rozličkou s časom. Používame to teda na nastavenie kúrenia. Môžeme vybrať prvé, ktoré práve blíka, na tom práve ste. A ukazuje vám to, že chcete nastaviť kúrenie celého karavanu, alebo teda teploty. Nastavím tak, že kliknem stredom, je to momentálne vypnuté, môžem nastaviť, že koľko stupňov chcem mať. Tlačím tlačítko, to musíš hovoriť. Tlačím tlačítko na potvrdenie, vrátim sa naspäť, kontrolujem niekedy, lebo niekedy to neprejde, odtočím zase na nejakú teplotu. A už to ide, už sa nám to naznačilo. Môžeme skontrolovať. Som dal omyl na vodu. Tunak sa dá, toto znamená, že voda. Takže môžem nastaviť, že či som teplú, eko, alebo najsilnejšie. Je to vlastne rýchlosť, ako sa nám to celé vlastne ako sa nám to rýchlo zohreje. Bez tohto, aby ste mali zapnuté, nepôjde teplá voda ani v umývačke, alebo ani v sprche. Už bolo vidno tam na chvíľku, že je zapnuté, vidíme, že nám to aj blíka a je aj počuť zvuk celého, že je vlastne je to zapnuté. Ukazuje to aj raz za čas, že namiesto času, teda teplotu, na ktorú je to nastavené, alebo aká je. Ukáž, kde to horí, kde to kúri, tam to kúrenie dole. Kúri sa to všetko tunak. Je to aj počuť, uvidíš, že to robí. Je to náznak teda, že máte to správne zapnuté. Vypnutie funguje takisto ako zapnutie. Prejdem si na to. Rozsvietím si to a nastavím si teda, že to chcem vypnúť potočením. A tlačítkom potvrdím. Tak. Vidno, že už na vrchu mi nič nesvietí. To znamená, že to je vypnuté. Vodu mám vypnutú tiež. To som si mal predtým vypnuté. Ešte je toto tu a to je na ventiláciu. Teda, že či chceme, aby mal zapnúť alebo nie. Máme tu aj klimatizáciu, ktorá sa vám dá zapnúť buď alebo používať cez tlačítka tunak, alebo máme tu v skrinke aj ovládač. Ukážem asi cez ovládač, zapneme. Funguje to iba, keď je elektrika. Funguje to iba, keď je elektrika. Keď je pripojený na kábel z externého zdroja. Takisto ako fungujú vlastne všetky zásrčky. Keď som teda pripojený, zapnem normálne, módom vymením, či chcem oteplovať, či chcem chladiť, plus minus nastavujem teplotu, fan, vlastne nastavujem rýchlosť, ako silno mi to fúka. A ešte tu máme na nastavenie turba, teda, že čo je to najrýchlejšie. LED by malo vypnúť a zapnúť svetielka, ktoré svietia pri zapnutí. A to by malo byť tak všetko.